Pekto. Prečo práve ja? Prečo práve ja? Prečo práve ja musím robiť problémy? Prečo pre rodinu stále som ten posledný? Žiaden môj dobrý skutok není pre nich posvetný. Prečo som sa narodil? Pane Bože, povedz mi, povedz mi, povedz mi. Každý jeden deň snažím sa byť dobrým synom, veď každý jeden z nás snaží sa byť dobrým vinom. Každý z nás chce zaujať osobne iným štýlom. Niekedy sa to nepodarí, preto staneš sa debilom. Žiješ v depresiách, že ťa nikto nechápe a pomaly kráčaš životom, ktorý vôbec neklape. Kráčaš úplne sám v údolí temných myšlienok, ktoré zmenia sa na celoživotný film z tvojich bledých spomienok. Zrazu zhasne v tebe aj posledný plamienok a duša opustí ťa rýchlejšie ako hniezdo škovránok. Preto stále pýtam sa, prečo som sa narodil? Za 19 rokov miliardu chýb som narobil. Zrešil som každú sekundu za každým iným spôsobom. Ubližil som 1000-krát mame, ktorá plakala za rohom. Doteraz nehľadal som cestu, ktorá viedla za Bohom. Len som sa plazil po zemi v tomto svete ubohom. Prečo práve ja musím robiť problémy? Prečo pre rodinu stále som ten posledný? Žiaden môj dobrý skutok není pre nich posvetný. Prečo som sa narodil? Pane Bože, povedz mi, prečo práve ja musím robiť problémy? Prečo pre rodinu stále som ten posledný? Žiaden môj dobrý skutok není pre nich posvetný. Prečo som sa narodil? Pane Bože, povedz mi.